Slovenskí futbalisti majú poslednú šancu potvrdiť priamy postup na budúcoročné majstrovstvá Európy. V pondelok večer ich čaká zápas na pôde Luxemburska. Ak Slováci zvíťazia, bez ohľadu na ostatné výsledky postúpia na šampionát. Ak Ukrajina získa v druhom zápase skupiny proti Španielsku viac bodov ako Slováci proti Luxembursku, preskočí ich v tabuľke. Tým trénera Jána Kozáka by v tom prípade s veľkou pravdepodobnosťou čakala baráž.